Určite prvá cesta do Iraku, lebo to ma namotivovalo do toho, že naozaj to chcem robiť pracovne. Tak nám sa viacero takých riskantných vecí aj podarilo, že my sme boli napríklad nelegálny prechod na územie jednej milície, čo oficiálna armáda netušila. No a jediné, ak sa tam dalo dostať, je vlastne na novinársky preukaz. Riziková, šialená a niečo neuveriteľné prostred ničoho do jeho rodnej dediny, a kde nás pohostil. A bol veľmi priateľský, pohostený, tak nás zobral ku sebe domov na džus. A prvé, čo mi dal podržať do ruky, jeho pištol, že daj, toto mi podrž a ja vám zbehnem zatiaľ po džus. Oni tam všetci nosia zbranie pod opaskom, pod tričkom. Sa nás potom spýtal, že chcete si zastrieľať? Nie, do tohto nejdem, že tu sa mi niečo nezdá. Toto nepôjde, že tu to riziko je až priveľké, alebo že neviem čítať toho človeka poriadne a treba mať trošku taký tú intuíciu čuch, ktorý podľa mňa skôr nastúpi adrenalín, a však to je to, že keď príde adrenalín, dve reakcie môžu len vzniknúť, fight or flight, jak sa hovorí v angličtine. Viem, ako reagovať, keď to sa vymýka tomu plánu, tak proste treba chladnú hlavu. Najhoršie, čo je, spanikáriť, zlaknúť sa, to je úplne to najhoršie. Neobetujem tých 5 eur na to, že nejaký úradník nás vybaví hneď teraz v tejto sekunde. Keď si to vypýta, ja nerobím to, že idem hneď a zaplatím proste nejakému úradníkovi, to je, že pýta si a mám pred sebou rozhodnutie, že budem s klientami, že idem teraz, alebo o 6 hodín. Tak pre mňa, ako sprievodcu, ktorému záleží, tak ja radšej akože sa vykašľam na tie morálne zásady, keď tu mám ľudí, o ktorých sa starám. Absolútne nikde na Blízkom východe, čiže tá korupcia skôr funguje na politike, že medzi politikmi, než medzi civilistami, a oni nás práve že skôr hostia. Habibi, zlatičko, moja láska, poď, dám ti čaj, chceš sa najesť? Mi sa reálne stalo, že ja som jedlo od vojakov, ktoré oni mali rozjedené, alebo čaj, a niekoľkokrát už, že keby cestujem sám, skúšam to bez toho, si vypýtajú, a niekedy to je tak nízke, že vlastne ani kašľaš na to, že nie je vyjednáva, niekedy sú to vysoké čiastky. Každý má to svoje rozhodnutie, nie je to morálne, ale